Čaute, zdravím vás. Pozerám, že všetko je dobre nadstavené, všetko by malo ísť. Dnes by som chcel porozprávať ďalšiu sériu z príhod trable na cestách, čiže nepríjemnosti, ktoré sa mi stali. A budem to rozprávať za jazdy a do toho vám budem dávať šoty. Čiže za jazdy na skútri cez krásny ostrov Bantayan. Tu máme nejaké krávy, ktoré sa tu pasú. Psi tu na to dohľadajú. Ajme cez krásnu džunglu, tak poďme na to. Čaká nás nejakých 12-kilometrová cesta zhruba do dediny, kam teraz idem. No a poďme na to. Budem sa snažiť ísť pomaly, aby ma bolo dobre, aj kozičky sú tu, aby ma dobre bolo počuť. Takže najväčšie nepríjemnosti, čo sa mi v podstate stali na cestách, majú na svedomí letecké spoločnosti. A dneska si porozprávame, tuším až 3, no okrajovo spomeneme aj tu štvrtú, o ktorej sme si hovorili príhodu. Takže tá prvá, to sa stalo pred pár mesiacmi, sme boli s Radekom vo Vietname, v Saigone a leteli sme na Filipíny. A bol to asi 3-hodinový let z jednej krajiny do druhej a vidíte, takto tu spia psi, kámo. Takže mŕtva sliepka, to bol spiaci pes. On ani nespal, on tam proste ležal. Spustil sa check-in, ja som tam bol s Radekom. Radek nevie moc dobre po anglicky. A povedal som mu, že chod zatiaľ na záchod, nebola tam rada. Ja idem na záchod, ty chod zatiaľ na check-in, nebola tam rada. Ja prídem za tebou. O chvíľu pribehol za mňou Radek, že kámo, že neletíme. Takže prečo? Že nechcú nás pustiť do lietadla, že kvôli čomu, že nie sme očkovaní a nie sme ani testovaní. Ale však to není povinnosť na našom ministerstve, na obidvoch, aj na českom, lebo Radek je Čech, aj na slovenskom hovoria, že na Filipíny nepotrebujeme byť ani očkovaní, ani testovaní, že stačí si urobiť covid test hneď po prilete priamo na letisku. A tak ja som bol úplne nahnevaný, hej. Ona vlastne Radekovi povedala, že má ísť niekde mimo letiska, tam sa môže otestovať, že to je nejak pol hodinu cesty alebo koľko, proste 5 km, čiže aj plus nejaké zápchy, takže by to bolo, nestihli by sme leta, samozrejme, hej, ďalšie psi spiace na ceste. Teraz ich aspoň cez deň vidieť, noci moc teda nie. A tak ja som tam prišiel, zapol som kameru, lebo a povedal som jej, že vy ste hovorili, že nemôžeme letieť, pretože nie sme testovaní, pretože na našom ministerstve sa hovorí, že letieť môžeme. A ona, ju nič iné nezaujímalo, že mám vypnúť kamery, že iná zavolá políciu, blablabla a tak ďalej. Ja že kľudne zavolaj, že ja tiež mám na nich jeden dotaz, ktorý by som chcel s nimi riešiť. A strašne arogantná, agresívna bola. Ja vám to teraz môžem dať do prestrihru, ako to tam bolo. Ja si to tak mať nepamätám, že to, čo mám natočené, nepamätám si, čo všetko som natočil. Takže to vám púšťam teraz. Hello. No. Okay. Excuse me. We don't have a COVID test because it says on our government side that we can do so the COVID test on the airport in Manila. Do you have the vaccine certificate? No. No, ale řekni, že ministerstvo České republiky v Manile to píše na svojom. Our government says we don't need. We just need to make antigen test inside the Philippines airport. Yes, this is... Can you turn off? No, I'm YouTuber. I'm gonna use this video. No, you cannot use my... Okay, call the police. Počkej, I wanna know. I will not make any difficult for you, and you cannot use my photo. Nobody my see your face. You have a mask. No. Not no. Call the police then. Okay, because. Call the police. Why? I want to know. I want to know why you don't want to put us to let us inside we the park. We can accept you and you can test COVID at the airport and you have to sign something. Okay, you so why did you say? Cannot, so we can you go. You cannot record me. But we can. I will call security. Okay, I don't record you anymore. And we'll not let you enter to this. Počkej, one. Okay, vypni to teď kon a řekni. No more, okay. So can we? No, I'm not recording you. No, delete it. What not? You really go to.
Ja som jej začal hovoriť, že na našom ministerstve sa hovorí úplne niečo iné, že my nemusíme byť testovaní, že stačí, keď prídeme do príleti, teda keď priletíme, tak tam sa otestujeme. A ono, že no, možno existujú nejaké možnosti, ale ja začnem o nich s vami rozprávať, až keď dáte preč kameru a tak ďalej. Ja, že ja nebudem žiadnu kameru dávať, ja chcem mať dôkaz, že ty ma tu podvádzaš a že ma pripravuješ o letenku, o peniaze a o náklady. Úplne som tam proste bol nasraný. Aha, tu už môžete vidieť more. Potom samozrejme vznikol toho rozruch. Neskôr tam prišiel manažer a povedal som, čo sa deje. A že to, dal som kameru nejak bokom, ale samozrejme nejak som to ešte natáčal. A nakoniec manažer, že páno, áno, máte pravdu, prepáčte, že môžete ísť. A je, samozrejme, začali potom robiť tie klasické veci, ktoré oni môžu využívať, že kontrolovať spiatočnú letenku. My sme nemali spiatočnú letenku, takže museli sme si hneď kúpiť rýchlo spiatočnú letenku, na čo samozrejme bol čas, pretože check-in bol stále otvorený. To sme zvládli tak do 10 minút, Radek tam trošku stresoval. Kámo, tam ja som dal ten pas. Kámo, ja čo bol? Si, check. Ah, here. He doesn't speak a lot of English. I know. Yeah. Yeah. She is I know. Destroying my rights. Yeah. That's why I'm recording. Because she is destroying my rights. I want to have a proof that she didn't leave. When we're going to be on the court, I want to have a proof that she said I can't go to the plane. The COVID test is war problem. She is threat. Ale až keď vyťahneš tieto veci, nechcem učiť to slovo, tak až tedy ono. Ja si musím dvašenie peníze, pretože tie, ktoré dolu, to píš. To je v hajzlu. Všetky peníze si musím vyndať. A ste si určite na 100% isté, že si rozumel, čo povedala? Jo, on mi říkal, ešte som mu to překával do vietnamštiny a ukázal mi to. Ukázal som to. No teď, jak som bol iný, tady toho som bol. Ja som bol tam, hej? Jo, ja som říkal, že som udělal v Manile, ešte som mu to ukázal v vietnamštiny. A on ne, že to musím udělat tady, že ať si zájdu na nemocnice, som udělal tady. To je debil, když víš, že zahvědnu ty vodní za tady. Vidíš, aký sú aktivity, chceš pôkaz natočiť? Retum také nemáme, že sa kúpime až tam, to by taky říkali, že bez neho nemôžeme odletieť. Ne? Jo. A prečo mu to až teraz hovoríš? Ja sa to zapomnel, tak vidíš, že sú stresy. Rekni, že nemáme, že sa kúpime až tam. Zase psi na ceste. No to samozrejme, pustili nás, všetko sme vybavili. Prileteli sme na Filipíny, hneď nás dali bokom, išli sme na test. Do 20 minút sme boli otestovaní, test tuším stál 10 eur na osobu. Vybavené. Proste letecké spoločnosti robia takéto podvody, že vraj často, pretože ak neodletíte, oni vedia, že budete letieť na druhý deň a tým pádom sa hrábajú na ďalšej letenke. Toto bolo príhoda z Vietnamu na letisku. Teraz ideme na príhodu číslo 2. Tá bola ešte drsnejšia. To sa stalo v Cebu. My sme boli aj v Cebu na ostrove. Zdržali sme sa tam 2 alebo 3 noci, lebo sme nejakou nešťastnou náhodou sme sa ubytovali v naozaj nebezpečnej štvrti mesta Cebu City. A po tých dvoch dňoch sme si povedali, že ideme preč, že vyzerá to nebezpečné. Také veci sa nám tam diali, že sme išli popri ceste a vykrikovali cudzí ľudia na nás na motorkách. Ďalší jeden takto pristavil sa a išiel zarovno nás asi 30 metrov a pozeral nám vraženým pohľadom do očí, nadávali a proste to bol downtown Cebu City, tam niekde a potom som sa dočítal, že to je jedna zo štvrtí, ktorými sme sa ako turisti mali vyhýbať, čo sme nevedeli. Ale bol to taká zlá skúsenosť, my sme pôvodne chceli cestovať po tom Cebu ostrove, ale po tých dvoch dňoch sme sa rozhodli, že letíme preč. Poďme si ukázať izbu, v ktorej som strávil noc. Tie skrine a všetok ten nábytok je už taký starší. Málo svetla tu mám teraz, neviem prečo. Napriek tomu, že sú všetky lampy zapnuté. Hej. No, najviac, čo ma na tomto hoteli sralo, pozrite na toto. My sme sa ubytovali večer. Ja neviem, či to teraz uvidím, či to nájdem. Obrovské flaky na posteli, kámo, tu také žlté.
Vidíte to? Tu. A tu niekde boli ešte aj krvavé. Kde sú tie krvavé alebo? To bolo na druhej strane, tu je ďalší flak, žltý. Čiže špinavá posteľ, špinavé neviem čo. Aha, tu je tá krv. Takúto posteľ, akože posteľ je brutálne pohodlná, to musím zase povedať aj tie vankuše. Perfektne sa spalo, ale áno, aby vám dali špinavé podlečky. Ďalšia kameň úrazu je táto klíma. Nenašiel som ovládač, tak som musel vypnúť a ona puká, celú noc takto puká. Ja neviem, čo to je. Perpetuum mobile. Celú noc môže pukať, keď je mimo zástrčky. A hneď pri hlave to mám. Nedalo sa spať, alebo sa mi nechcel vybalovať. Teda zbalovať a vybalovať na novej izbe, že pôjdem na novú izbu. Aha, tu máte rozbité. Okrem toho, na druhej strane, tu je hneď nejaký nočný bar. Strašne hlučná hudba, nedalo sa spať. Fakt, motorky sú tu nejaké Lambo, auta fur vychádzajú. Plné motory. Nedalo sa spať, tak hlučná hudba a do neskorých nočných hodín. A ďalšia vec, čo mi vadí dosť, je sprcha. Nemám rád takéto sprchy, hej, že nemáte možnosť tou hlavicou, že to nie je hlavica, ktorou si nasmerujete vodu, kde chcete. Je tu iba toto a tá voda z toho pomaly kvapka. Ja som sa sprchoval tak, že som dal iba teplú a naplno. A bolo to tesne postačujúce teplá voda pre mňa. Takže tú studenú som ani nepúšťal. A takto to proste kvapka, hej, a to je akože vaša sprcha. A nemám ani šampón samozrejme. Na hlavu. Toto si musím zobrať, aby som si nezabudol kepku. Takže ja s hotelom nie som spokojný. Uterák. No, takýto uterák, hej. Neviem, urobte si vy obraz. A v chvíľu sa ešte čo by som povedal, tak to vyzerá kúpeľňa. Normálne americký štýl mi to pripomína veľmi. A sú tu dosť rasistickí ľudia a nechoďte sem vôbec do Cebu City. Jak sme sa tu večer, my sme prišli večer okolo 12.01 sem. Jak sme sa tu chvíľu prechádzali v noci. Vykrikovali na nás rôznych aut, nenávisné pokriky. Minimálne zo 4 aut na nás zakričali rôznych, že po minúte, po 2 minútach a tak. Nenávisné pohľady, odplúvali si a pozerali ti do očí a niečo potom povedali. Rasisti sú tu proste, tí Filipínci. Nechoďte sem do Cebu City. Určite nechoďte do Cebu City. Tak sme si kúpili 50 eurovú letenku späť do Manily. Prídeme na letisko, náš let bol 3.05. Prídeme na letisko, vidím na tabuli 3.30. Trošku si zanadávam, ale tak mierne, lebo však nie je to nejaký veľký problém. Proste o 25 minút neskôr letel let, hej. Prídeme na check-in, check-in bol otvorený. A všetko, ešte sa ma pýta, všetko dobre vybavené, ešte sa tam zadu môžete vidieť more. Pýta sa ma, že či chceme byť pri tých exitsic, čiže exitové, či chceme sedieť na exitových sedadlách v prípade núdze, keby sme havarovali, že my budeme tí, čo otvoria tie dvere a pomáhať ľuďom, že dobre, není problém. Dala nám letenky a povedala, že 3.30 vám to letí, ten čas si pamätajte, 3.30. No, prejdeme gateom, teda prejdeme security checkom. Tuto je ďalšia vec, že ja keby som bol sám, opäť sme išli s Radekom, ja keby som bol sám, tak jedem hneď na gate si overiť nejaké veci, hej, proste pre istotu. Ale tu Radek uvidel nejakú kaviareň a Radek, že poďme do tej kaviárne si sadnúť na kafe, že máme času dosť. Ja že poďme tam ku gejtu, aj tam budú predávať kávu. Ne, že to tá kaviareň vyzerá dobre, tak proste 50 sekúnd sme si takto vymieniali názor, nakoniec som ustúpil, sadli sme do kaviárne. Nevadí, vypili sme si kávu, všetko prebehlo v pohode. Prídeme na gate nejakých 2.59, čiže pol hodina pred odletom. To bol medzištátny let, vnútroštátny let. Čo ma hen tam prenasleduje? V
prídeme pol hodinu pred odletom, teda áno, pol hodinu aj nejakú minútu pred odletom. Hovorili nám... A to som ja trúbil. Ja som nechťa s kamerou stlačil, a že kto to tu trúbi, kámo? Prídeme pred... No a oni nám hovorili, že stačí vždy tak 10-15 minút pred odletom prísť. My sme prišli pol hodinu a nejakú jednu minútu. Prídeme a oni povedia čo? Že páne, ale váš let, práve, váš lietadlo práve odletá. Ja že to nemyslíš vážne. Počkajte, tu si zastavme, ukážme si niečo. Dokonca si tu niekto robí fotky. Dajme vyššie túto kameru. Vidíte to? Jaký výhľad pekný. Toto je z mora voda. A tu zase sú mangrolesy. Majú tu tiež také mangrovníkové lesy, jak sme si už v minulosti ukazovali. Že pane, ale vaše lietadlo už odlieta. A že jak je to možné? Však malo odlete 3.30, sú 3 hodiny. Jak to, že už práve teraz odlieta? No, že 3.05. A že toto nie je normálne. Že no, bohužiaľ, tu my s tým nič neurobíme, musíte ísť späť na check-in a tam sa s nimi rozprávať. Tak sme išli späť na check-in. Že čo nám povedia. Prišli sme tam, začal a mám to aj natočené. Sválne vám to aj pustím, zase budem musieť robiť titulky, oh my god. Zasem 15.30 a odlítalo to v 15.05. Na 100% tam bolo aj naše mesto, aj číslo letu. Bylo tam číslo letu, podle toho číslo letu, když jsem neslyšel si ještě, když jsem říkal, že 15.30, to letí asi o půl hodiny dým. To je jedno, ale oni nám mohli pustit do toho letadla. A hlavně nemůže být ve 14.35, vole, boarding, když ve 14.30 nám tady teprve dávali letenky. A co jsi jako myslel? Normálně, to je. Per our gate agent, we were constantly paged at the gate, sir, before they offload you. Sorry? They constantly page you at the gate. I don't know what you mean by this. Are you recording, sir? No. I'm not. It's just... I'm not. According to her... Yeah? You guys were constantly page at the gate. Before you upload you. Paycheck? Page. Like in the airport. Yes. Yes, sir. So it's not our fault that you're uploaded, sir. I don't understand these words, what I'm saying. I was what? Page. Announce, yes. Your name is Marco. But I didn't hear anything. I was in a restaurant. I was in a restaurant waiting because your colleague gave us wrong time. The departure time is 3:30. But the departure time was 3:05. But it's in the boarding pass. I don't care what is a boarding pass. Your colleague said the departure time is 3:30. So I was ready to come 30 minutes before the departure time. What I did? But then I find out that the departure time is 3:05 because your colleague gave me the wrong time. Yes, I understand your point, sir. But the boarding time means nothing. The closing gate time means something. But you didn't show up there, sir. Yes, because I get wrong instructions from your colleague. She even applied me to see the exit seat. A nikdo nás nevolal, jsme seděli 10 metrů od toho. Neumí říct naše jméno. Že vraj kričali, to mi hovorí teda, že... Neumí říct naše jméno, že jsme seděli 10 metrů od toho. Já jsem nepočul nic. Já taky ne. Taky jsme seděli 10 metrů od gateu, že jsme naše jméno neslyšeli. Když neumí vyslovit naše jméno, tak je to potom trošku. Tak co, zeptáme se, jestli nám dá letenky na druhý let, nebo... Kurva, zas prostě ona musí meškat. Zas problémy. Sir, the agents at the gate were sweeping all the passengers nearby at the gate, sir. But no one approached them. That's what they told us. The gate agents. Gate agents? Yes, the gate agents, sir. They did what? Looking for you. Looking for the missing passengers, sir. Yes, I was in a restaurant. Do you want me to show you the restaurant or what? Sir, you can check the camera, Steven. Yes, I understand, but you understand that you are shouting my name, but you give us a wrong time, and we didn't hear our names in a restaurant because there is a loud music.
if the flight is already boarding, why you shouldn't apologize? Hindi sila naayon ng compensation sa trainer, like thank you. Why you didn't approach? If you know the flight is already boarding, why you didn't approach the gate? I didn't know that. I didn't check the boarding time because I heard from her 3:30. I didn't check this boarding time. I know that it's enough 30 minutes to be on the gate before the departure time. That's what I know because I have done thousands of flights. But I didn't check this departure time because boarding time because it's not important. If she said 3:30, this is very important. Yeah, I trust your colleague. That's important. That your colleague gave me a wrong instruction, and I'm sure it was even a wrong on the schedule. The wrong time. Aj tu dobu jsme byli ještě tady. Ona furt ukazuje, že tam je boarding time, co mě to zaujímá. To jsme byli tady, to nám teprve vystavovali letenky. She even asked me if I can sit at the exit seats, to take care of the exit seats. So I said yes. And then she said 3:30, not 3:05. I was surprised, why not 3:05? She said 3:30. I said I thought it's ve 14:40 jsme si sedli do restaurace. Ve 14:40. Že to bylo tak minimálně 10 minut, jsme tam došli přes to, jsme přestali odsaď tam. Ne? No takže v půl jsme byli tady. Nějaké problémy. Normálně, to už furt na letisku problémy, tyko. Are you taking a video? Because you're not allowed to take. I know. I'm not taking the video. I have to. No, you can't see my phone. YouTube channel. Tak já ho nahrávám. Co? To je tam nastavenie, tak aby tam nebylo vidět oné obrazovky. No jo, ať to vidí. Ať to nepipá. Ať to vidí, co je mi do toho. Ale je to podvod, na tabuli mají číslo našeho letu 15:30, tak jsme si mysleli, že mají zpoždění. Takže je to na letence napsáno. Důležitý to je to, co je na tabuli. Co to tam je? Na kameru ještě nějaké, máš? Takže to je neskutočné. Teraz Radek vám ukázal, let mal byť 3:05, hej? Ale tu prišlo, že prišli sme, pozeráme, že není 3:05, je 3:30. Prídeme tu na check-in, povie nám, že 3:30 vám to odlieta. Tak ideme ešte na kávu, že 30 minút pred pôjdeme na gate. Prišli sme 30 minút pred presne o 3:00, podľa mňa bolo tak 14:58 a oni povedali, že už je neskoro, že lietadlo letí už teraz. A nechcú nám niečo preplatiť, oklamali nás aj tabulou, aj tu s časom. A teraz vlastne nám odletelo lietadlo, ja som stratil čas, letenky sme stratili a ešte hovoria, že to je naša chyba. To je neuveriteľné. A furt ukazujú, že jedine čo sa ohaňajú, že na tikete bolo, že boarding time, čo není podstatné. Prečo? Lebo to je kedy, že začína... Yes? Sorry. Not allowed for video. Video? Oh, not allowed. Where? And, okay, you police? Okay. Could you call the police for me, please? Because we are getting scammed by this company. You are not allowed to take a video. I know you that. Don't have a permission to take a video. I'm not taking the video. You see the time? It's not no. Come on. Same way, brad. By som to skrátil, ja už opäť si nepamätám, čo všetko som tam hovoril a čo všetko bolo tam natočené. V zásade prišli sme tam, oni povedali, že to je náš problém, že máme si kontrolovať čas na letenkách. Samozrejme čas bol iba boarding time, ale nebol čas, kedy sa zatvára gate. To je najdôležitejší čas. Boarding time je, kedy sa začína naloďovať do lietadla, kedy sa zatvára gate, kedy znamená, kedy končí sa naloďovanie do lietadla. A ten čas je pre nás najdôležitejší, hej. Niekedy už som videl boarding time, že prebiehal aj 3/4 hodinu. Áno, a ja tam neprídem proste zbytočne 40 minút a čakať tam predtým. Takže... A ten čas tam samozrejme nebol. Closing gate tam nebol čas. No v zásade sme im hovorili, že vy ste nám povedali 3:30 na check-ine, to samozrejme oni vyberajte, alebo to je slovo proti slovu, to sme nemali natočené. Ale našťastie sme sa išli späť ešte pozrieť na tabuľu, či náhodou tam není ten čas 3:30 a bol tam. Aj sme to natočili, takže pozrite, máme vás, tu vy ste dali na tabuľu, aj na check-in ste nám povedali čas 3:30. Vtedy už začali one, už sa zase rozprávať, už manažerka tam prišla a tak ďalej. A
asi po takej 20 minútovej polhodinovej hádke z nej vypadlo, že dobre, že preplatí nám let na zajtra. Poprvé na zajtra, samozrejme, bohužiaľ, toto boli Philippine Airlines, neletelo už nič. Vôbec nám to nevyhovovalo, prečo si máme zase platiť hotel, prečo máme si platiť taxíky na hotel zase, prečo máme zotrvávať v meste, kde sme už nechceli zotrvať. Väčšinou sa prepláca v takýchto situáciách letenka aj hotel. Ja tak sme chceli ešte aj taxík. Tak sme chceli aj hotel, ono v žiadnom prípade neprípada do úvahy, povedala tá manažerka. A tu sme sa samozrejme stále vadili a nechcela ustúpiť. A mne to vadilo proste, lebo tie náklady sa tam načítavajú a celé zle. A nakoniec tam si to všimol nejakí policajti, manažéri. Zrazu z toho bolo veľké hálo, zrazu tam bolo 7 policajtov. Dôležite, ja som tam spomenul, že začal som vyťahol som kameru a zas tu sa stalo to, že ona má že mám okamžite schovať kameru. Úplne všetko, čo ja som reklamoval, išlo bokom, nebolo podstatné, že zavolá políciu. Ona ju tuším aj zavolala. A ja som mal túto 360-kovú kameru a plus, najlepšie v takýchto situáciách, keď sú chceťaví vypnúci kamery, proste aby nevidela na displej, že na váš displej, že natáčate. A ona, že vy natáčate, vám povie. Nie, ja nenatáčam. Ja viem, že natáčate. No tak to je tvoja vec, že si myslíš, že natáčam. A neotravuj ma, proste riešime moju vec. Ak si myslíš, že natáčam, tak zavolaj políciu alebo čo a nech to oni skontrolujú. Hej? A aj tá 360, proste dať ich do situácie, že ona musí byť v tom, že v tých pochybnostiach a nie ja furt, že oni, ja niečo chcem, tak toto chcem povedať, že keď ja chcem nejakú náhradu škody, tak v podstate ja niečo od nich chcem, hej? A teraz ona na mňa tlačí, že nemám natáčať, tak ja to urobím tak, že ja schovám ten objektív a nevidel natáčam, mobil si budem držať, takto som si napríklad držal mobil, aby objektív mieril na ňu a hovorím jej, že ja nenatáčam, hej? Alebo aj túto 360-kovú kameru, ona natáča všetko okolo, a ju stačí iba držať a tiež povie, nenatáčam. A jej to musí stačiť. A keď jej to nestačí, ona s tým nemá čo moc čo urobiť, hej? Čiže dávajú do tej situácie, že ona musí niečo riešiť. Nie zase ja. To sú tie debilné praktiky, ktoré ja som sa naučil využívať proti ním. Ktoré oni furt na mňa, tieto stratégie, ktorými na mňa furt idú. Prišlo tam strašne veľa policajtov. Ona sa teraz túto zarazila a už povedal, že tam ruší hotel. Že nám ani letenku nepreplatia, tak prišlo tam asi najprv jeden policajt, druhý policajt a fur vyšší a vyšší policajti tam prichádzali, potom tam nejaké reklamačné oddelenie do toho. No riešilo sa to asi 3-4 hodiny, dozvedeli sa, že som youtuber, nejak som sa tam preriekol, alebo že to povedal, ja neviem. A že oni ma deportujú z Filipín hneď v tomto momente, ak nevyvážem video, to furt tá manažerka si blábolala. Ja som hovoril, že nemám žiadne video. A že ak to dám na YouTube, že pôjdem, ja neviem, treba ešte aj do basy a takéto nezmysly proste, hej. Len aby som nemohol dokázať to, že oni ma odžubali, že jak proste toto sú, oni urobia na vás podvod a od vás chcú a vy ste vlastne ten zlý. No, takže nakoniec to skončilo tak, že sa nič nevyriešilo. Trávili sme 3-4 hodiny, museli sme si kúpiť novú letenku. Ja by som ten let ináč stihol, keby som bol sám, lebo ja by som prišiel rovno na gate a ten let by som stihol. Takže to je jedno, proste nestihli sme let, museli sme ísť na hotel, taxíkom, jazda taxíkom, ceste zápchy trvala hodinu, neviem či nie, dokonca hodinu a pol. Proste náklady zbytočné, asi 80 až 100 eur náklady zase. A deň sme strávili, kde sme ani nechceli byť. Boli niekomu, kto nás odžubal. Potom som niekde čítal, že letecké spoločnosti robia takéto podvody občas, že predajú viacej leteniek. A keď ich majú predali viacej leteniek, ako majú voľných miest, tak nejakým spôsobom takto odžubu. A ak náhodou proste sa nepodarujú niekoho odžubať, tak proste mu dajú let na druhý deň a môžete sa vyhádať s nimi a choďte sa súdiť tu na Filipínach, no. Ja, to auto mi naházalo pekné one do očí, napriek tomu, že mám okuliare.
Takže zase sme boli stratoví. Letecká spoločnosť nás zase dorazila. Oklamali nás. A to už kde sme, keď zamestnankyňa priamo na check-ine vám povie zlý čas. Na tabuli, na celom letisku, na tých televízoroch je nesprávny čas. Tak čo, podľa čoho už sa máte riadiť, ako, hej? Keď už nepodľa tohto. Celé zle. No a tretia skúsenosť, tá sa stala asi, no už pomaly aj pred rokom. Či vlastne už pred rokom a pol? Áno, tak nejak rok a pol, hej. To sa stalo v Norsku. V zásade bol som deportovaný. Skrátke bol som deportovaný, letel som z Litvy, alebo z Lotyšska, ja už si to nepamätám. A vtedy boli tie covid opatrenia, ale ja som si to pozeral. My sme mali dohodnuté s Matúšom, ktorého poznáte z mojich vlogov, cestu po Norsku dvojtyžňovú. Ja som tam mal prileteť a mal prileteť večer, on je asi o 7 hodín neskôr. A mali sme ísť na tie najkrajšie fjordy, no to by ste odpadli, aké miesta sme mali, sme chceli vidieť, no. A ja som, on letel zo Slovenska, ja z Litvy, alebo z toho Lotyšska. A tam bolo pravidlo, tam bol nejaký covid automat, že nemusím byť očkovaný, stačí test, covid test, ale musím letieť zo zelenej krajiny. A nepamätám si ju to už presne, možno aj z oranžovej, hej. Tu sa pomaly dostávame do Santa Fe, to je taká hlavná dedina, kde to je vlastne tu hlavný turizmus a tie najkrajšie pláže. A pozreli mi letenky v tej, povedzme, že to bola Litva, ja si to nepamätám. V Litve priletel som do Norska z tej oranžovej alebo zelenej krajiny. To je ďalšia vec, čo si nepamätám. Podľa mňa bola zelená, ale tu proste neletel by som, keby nebola tolerovateľná tá farba. Takže určite jednoznačne som letel tou tolerovateľnou farbou. Ibaže zrazu, keď prišiel som do Oslan na letisko, a zrazu jediná otázka. Si vakcinovaný? Nie. Postav sa tu do radu. Postavil som sa do radu. Jediný som bol v tom rade, kámo. Všetci boli asi vakcinovaní. Nechápal som to. Nechali ma tam čakať 5 minút. Potom prišli policajti. Že no, keďže nie ste vakcinovaní, musíme vás deportovať. A letíte späť rovnakým lietadlom. Ja, že to nemyslíte vážne. Však, jak je to možné, však máte všade napísané, že ja môžem tu byť. Oni, že ne. A teraz je slovo proti slovo, a teraz čo mám, kde mám googliť? Jaké ministerstvo, čo, kde? Zrazu mi beží čas, hej? Oni zrazu otočili ešte viac karty, povedali, že vaše lietadlo už je pripravené, že ľudia už sú tam nastúpení, už sa čaká na vás, hej. A ja viem, že v takýchto situáciách strašne narastajú náklady a môžu vám ich dokonca preplatiť, ak sú práve. A vy neviete, či sú práve, či vás neblafujú, čo oni zvyknú veľa často blafovať. A pome k moru, alebo ja neviem, už sme v Santa Fečku, hej. Pome k moru, to už sme videli síce tú pláž, ale pome si ukázať. A teraz vy nemáte... Vy máte prakticky, ja neviem, 30 sekúnd, minútu na to, aby ste sa rozhodli čo ďalej. Či vás neblafuje niekto, čo s vami môžu robiť. Ja keby som povedal, že neodletiam, čo urobia so mňou. Ma zavrú tam do basy v Norsku. Ja som chcel byť v Norsku. Čo mi potom urobia? Pustia ma po troch dňoch a ma deportujú zase? Asi tak by to išlo. Po nejakom výsluchu. Proste oni na mňa vybehli, že tu už je iba otázka, či chcem ísť dobrovoľne alebo nedobrovoľne, hej. Ešte som sa tam stihol spýtať, niečo som aj natočil, nejaký krátky úrovok. With the police or without the police? Okay, so... The border is closed, you're not going getting in. Okay. Can I have a time to read all this stuff somewhere? You can read it on the plane, you can have to use. Did you have any rockets? No. Okay. Just follow us. Okay, so, you can follow him, okay? So what's going on? Can someone explain me? Going back to where you come from now. You're rejected from Norway. You got information in the box, okay? Okay. You will be sent back. You will not come into Norway. You're not vaccinated, okay? Okay. And who said I want to go back to Litva? The police decide. For me. Norwegian police decide for you that you will not come into Norway, therefore you okay, have to go now. But I have only option, just go to Lithuania. That's only option. Or else you will come with us. Because she offered me two options.
No. The only option was if you want to travel by yourself or with a police escort. Yeah. Yes, that's what I asked her. Yeah. What's the difference and what? The difference is that we have to follow you or that you can travel so alone. So if you say no, we have to travel with you. I didn't say no. Yeah. Okay. So that's you okay. Can go. So you can travel by yourself. The flight is going, so you have to go. Okay. But I can. This is the only place where can I go? Yep. Are you sure? Because I'm recording it, so I'm a vlogger. That's why I'm on a transfer. Is that only my way? What can I do is you are sending. Okay, but this is the only way where I can go because I don't want to go back to Lithuania. I'm on travel road trip and I've already been in. Okay. I'm. Can I? Okay. Can I get the answer? Is the only way where I can? Okay. Okay. I'm new. I'm not filming. So your answer is this is the only place where I can go right now from Norway. Or do I have any other options? So you are saying yes? Yes. Okay. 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 Excuse me. Can I have any document signed from you that you are holding my passport against my will? It's not against your will, it's according to the procedures of aviation. No, it's against my will, you are holding my passport. I didn't get any confirmation, anything, any signature, nothing. This actually doesn't exist what just happening. I wanna have some confirmation. This situation is just happening because I have nothing. They gave me some three papers. There is no stamp, there is no signature, there is nothing official. So I want to know something official that this is happening. I want to have some proof that you are doing this to me. I have no proof of this. Okay, I will ask my colleague, okay? Because okay. I'm not authorized. Everything to the court. I don't have any anything. I can give you my name. No. I don't want a name. I want a paper that this situation is just happening to me because I have nothing to prove that this is just happening. I have nothing. The police gave me just three papers and there is no signature, there is no stamp, there is nothing. You understand? You know, so yeah, actually this is not happening. If I would be from border control, I would give you. But no, I'm not working. For me, it's okay. You can go to Norway, Lithuania, UK, everywhere. So then give you me my passport back. Why are you holding my passport? Because immigration is higher than okay. me. Okay, so give me some confirmation that immigration is doing this situation to me. Yes, after flight I will give you everything. Are you sure? Yes. Som sa chcel spýtať, že a ja musím leteť späť tým lietadlom a tam, odkiaľ som prišiel, pretože ja tam nechcem ísť. Ja som tam cestoval, ja som videl, čo som tam chcel. A ja už prakticky tam nechcem ísť, ja už chcem ísť inde. Oni že áno, musíte ísť tam. To je ďalšia vec, ktorá bola neoverená, ktorá ma možno uklamali, ja neviem. A zase, idete dobrovoľne či nedobrovoľne. Lietadlo je naplnené a čaká sa iba na vás. Kámo, tak to je... Také nervy som mal. Úplne to vo mne vrelo. Akože nebol to dlhý let, ja neviem, hodinový a dvojhodinový, také niečo. Nedali mi žiadny dokument, potvrdenie, nič. To som sa potom s nimi hádal ešte v lietadle. Že kámo, však ja nemám oficiálne ani, že tu je tá pláž. To, že ja to nemám ani oficiálne, nič. Tak, jak to teda je? A oni, že no, to vám niečo dáme, nejaký papír.
vytlačili mi nejakú A4, tam nebol žiadny podpis, žiadna pečiatka, nič, pás mi zobrali a že mi ho dajú až po pristati tam v Litve. Takže úplne na strane som bol, zás nejaké COVID vymyslí a neviem čo. A viete čo, idem to odparkovať a to si dopovieme už na pláži. Čiže ak by sme to zhrnuli v podstate zdravého človeka, ktorý nemal COVID, ktorý ten COVID je akože je nebezpečný pre rizikových ľudí. Pre nerizikových je absolút, tam je nulová úmrtnosť. To si povieme niekedy na jednom YouTube kanáli, ako ste boli obobraní, pretože oni furt zamotali do toho rizikových pacientov. Hej. A to je dobre, to nechcem teraz rozoberať. Proste bol som zdravý človek, mal som papiere, ktoré požadovalo ministerstvo a oni ma najprv k tomu nepustili do krajiny a ešte mi urobili náklady, že ma deportovali. Tie letiska a letecké spoločnosti sú jedna veľká mafia, robia všetko preto, v podstate korporáty, aby jednoduchých ľudí po jednom takto zabíjali kladivom, obierali o peniaze. A môžete sa aj na hlavu postaviť, proste. Vyrúbili sa mi zase náklady, zas pokazená nálada, zas deň v prdeli, plány v prdeli. Matúšovi som musel dať vedieť, že ma deportovali a on tiež zrušil svoj let, čiže nechcel sám cestovať. Tak nakoniec to takto dopadlo. Nemal som žiadne potvrdenie, dali mi nejaký papier, že sa môžem odvolať do 2 týždňov. A teraz čo ja budem behať sa, vrácať do Norska a odvolávať tam alebo niečo? Čo tam mám letieť? Alebo si mám na diaľku platiť právnika? A jaké môžem požadovať odškodné, ak som práve, čo podľa mňa asi som, ale a oni na toto hrajú, že vlastne zase je tá úloha, že vy musíte ten úkon urobiť, aby sa niečo docielilo, aby ste mohli šancu niečo urobiť. Oni proste často zneužijú svoju právomoc, svoju pozíciu sily a môžete ísť tak, maximálne tak doriť. Takže dávajte si pozor na tieto letecké spoločnosti, nedajte sa len tak odvrhnúť. Odporúčam vám kúpiť si nejaké skryté kamery, aby nevedeli o tom, že tu natáčate, a natáčajte tých zmrdov, keď vás klamú a chcú vás odžubať. Pretože už len z morálneho hľadiska vy ste mali byť v práve, mali by ste byť v práve. Na sva robia zákony, aby ste nemohli natáčať, vymýšľajú si, že kvôli, ja neviem, prečo nemôžete na letiskách, kvôli terorizmu alebo kvôli takýmto nezmyslom, hej. No a posledný, štvrtý prípad, toho sme si hovorili, to bola Dominikánska republika, tam nás letická spoločnosť nenehala, ten už len tak rýchlo spomeniem, odletieť, lebo to bolo zvlášť video, odletieť, lebo sme nemali na vládnej stránke Dominikánskej republiky vymenený nejaký formulár, že ako dlho budeme, ako sa voláme, kam letíme, blablabla. Proste čo zabralo 3 minúty, 4-5 minút vyplňania. My sme mali tak 30 minút na to, kým sa zatvoril gate, ale nás oklamala, že gate je zatvorený. Tá ženská tam tej leteckej spoločnosti od, ja neviem koľko to, 20-30 minút pustila ďalších ľudí a nám klamala 20-30 minút pred tým, že gate už je zatvorený a nikto nemôže ísť donútra. Tak sme ani nevyplnili ten dotazník a leteli a kúpili sme si letenku od rovnakej spoločnosti na druhý deň za 300 eur. Ak by sme si chceli kúpiť normálnu klasickú letenku od inej spoločnosti na druhý deň, tak by stalo 600. Takže vlastne zadarmo sme im ako keby dali 300 eur, lebo oni tie voľné miesta v lietadlách mali. Oni robia podvody, dávajte si pozor na tie letecké spoločnosti. A ja sa s vami lúčim z tejto nádhernej pláže, ktorú sme si už tiež ukazovali v jednom z vlogov. Tu sa asi stáva nejaký hotel. Ja mám spálené ruky brutálne. Zrite na to, som si ich nakremoval. A my sa vidíme na budúce. Majte sa, čaute.